Tak sme na stanici. Tu sú mapky, menšie okolie. Tu je pekná stanica. Toto zelené, pekné, hore to je. Pekne sú tu spravené, tie zelené časti sú také krásne presklené. A najlepšie sú tie stoličky, lavička je tu. Tie stoličky sú po týchto stranách, aj na tej druhej strane sú. Takže wow. A tie zelené vlastne časti sú úplne super. Také pekné. Wow. Takéto zaujímavé stoličky sú tu. Takže pecka. Ešte aj podchod je tam pekne zeleným. No krásne.